si mohli všimnúť. A už som to videl. Takže máme 52 odobrateľa. Veľmi rád by som bol, keby sme do tohto konca čím najskôr dali 100. Vyhrám podľa mňa. OK. Akože sme to prehrali, kamo. Nie, my sme to nemohli prehrať. Však ono tam iba stále reálne, kamo, nie. Pekne, kamo, je to tam, 1-1. OK, ja si to budem asi granát hodím vám tam. Ja mám nečillovať asi. OK, vyhrali sme to. Chilloval som, takže chill taktika je asi najlepšia. Ale nechcem sa zahrať, takže ideme mu pomôcť môjmu teammateovi. OK, pekné. Keď som vlastne zastrelil, ja to je jedno. Ja v tomto som proste totálny noob, ja mám tie základné zbrania, asi neviem ako si mám dať tie pokračujúce, alebo proste ďalšie zbrania. Zem na nich. Skúk. Hej, toho mám. Pekne. Čo ju. To by som rád zabil ju. Ja, teraz. Čo? Len sa odpila, kamo? Tak to sme vyhrali pekne. Tam pekne, áno. Do komentov mi prosím ťa dajte tipy, že ako to má a že ako sa mám vylepšiť zbranie. No nic, kámo. To je za Robux tej zbrane, alebo to proste sa budem poradiť nejakých veľkých youtuberov, alebo prosím radšej od nás. Dajte prosím v komentoch nejaké tipy, okej? Okej? Dohodneme sa. Ja teraz idem na ostro, kamo. Ho si ja zabil, ne? Či on? Ho si ja zabil. Je to tam. Zasa som ho asi ja zabil, to už musím mať ja.
zabil, ja, je to tam, pekne, kamo. Máme match point, kamo. Čo? Akože on je dead, škoda iba začali hrať. Teda nechápem, čo sa ako deje. No čo sa deje tu na ekrane? To sa mu nejak zalagovala hra, čo? Pokady som zatiaľ. Všetci sme mŕtvi. What, kamo? What? Čo je to, kamo? Zažili ste to niekedy? Reconnect dáme. OK, tak som tam reálne kamo zabugoval. Nejaké veľké glitche tam boli, kamo, čo to bolo reálne. Zase som to dal, že reconnect, kámo. Čo sa tu deje, kámo? Čo sa tu deje, borci? Dajte odber zatiaľ. OK, už to ide, už nám to ide. Už nám to funguje, yes. U nás to teleportuje, OK. Konečne sa prosím nelaguje. S týmto typkom som hral celý. Čo? Jasne, že prehral, kámo. Čo tam môj teammate reálne robí? On musí hrať, nie že iba ja. Okej, nevadí. Oni sú pekne. Že fakt, kámo. Tak budem krátko. Nevšimol, ne? Tak, ja to asi livujem. Leave, OK. A to bude z tohto videjka asi všetko. Tak... Dajte odber, like, komentujte videjka, čus, aby sme dali 100 odberov, čus.